Mením hlinu na striebro, tvorím a učím tvoriť šperky netradičnou metódou. Volám sa Slavomíra Habardová a vychádzam z presvedčenia, že tvorba a tvorivosť patria medzi základné piliere našej duševnej pohody. Pri svojej práci používam modelovacie striebro, čo je materiál, ktorý bol vyrobený a sa vyrába teda z odpadového striebra vznikajúceho v priemysle. Tento vzácny odpad sa zomelie, vytvorí sa z neho strieborný prach, zmieša sa s organickým spojivom a vodou a vznikne hlina. Túto hlinu modelujem, suším, následne ju vypaľujem. Pri vypaľovaní vyhorí to spojivo a ostáva čisté striebro. V rámci podujatia JobSpot budem robiť workshop, na ktorom si môžeš vytvoriť svoj vlastný minimalistický šperk tak, že sám vlastnoručne premeníš hlinu na striebro. Táto práca, alebo teda tvorba strieborných šperkov je určite vhodná pre ženy aj pre mužov, pretože prináša rovnako úžasné pocity pohodu a taký relax pre každého, kto sa do tejto práce pustí. Dá sa povedať, že je to taká práca s hlinou a teda rozvoj nejakých tradičných techník, ale s úplne netradičným výsledkom, ktorým je strieborný šperk. Každopádne sa teším na každého, kto sa na veľtrhu JobSpot u mňa zastaví. Teším sa obzvlášť na tých, ktorí sa prihlásia na workshop a prídu si niečo drobné vytvoriť. A na všetky nové a možno aj staronové stretnutia, ktoré tam vzniknú. Príďte, bude to určite zaujímavé. A viac informácií nájdete na stránke jobspot.sk.